Úplne spontánne potrebujem nahrať toto video a povedať vám viac, čo sa mi dneska stalo na párovej terapii. A keď som sa snažila vysvetliť jednému páru model Unime Klasky, ktorý ja úplne milujem a je založený na teórii vzťahovej väzby, tak sa ma opýtala jedna klientka, že Ivana, ja toto chcem pochopiť viac, neexistuje na to nejaká apka, chcem to trénovať, chcem vedieť viac o tejto veci. A ja vravím, áno, existuje Mentara Care, ale to nie je dôležité. Poďme si povedať, že o čom je tento model. A tento model Unime Klasky hovorí o tom, že máme 7 častí nášho self, ktoré nevyhnutne existujú v nás, a tento model sa mi páči práve kvôli tomu, že vôbec nie je fragmentačný, to znamená nerozbíja vaše self a nehovorí o tom, že máte interného kritika, máte vnútorné dieťa a treba si vyhľadávať k ním vzťah. Áno, je to súčasť terapie, ale to, čo je na tomto modele skvelé, je, že on vraví, že jednoducho je to vaša súčasť a vy sa snažíte v terapii objavovať, čo v tých súčastiach je schované. Je to pre mňa ako strategická hra typu League of Legends, kde vlastne idete do jungle a hľadáte, wow, čo je tu a čo je tu. A to je niečo, čo neskutočne povzbudzuje vitalitu mňa ako terapeuta, klientov, pretože je to veľmi exploračné. A keď je niečo exploračné, tak váš defenzívny systém alebo systém ohrozenia sa väčšinou vypína, ak máte správnu starostlivosť. A v tomto je ten model absolútne geniálny. A o čom hovorí, a to povieme si len veľmi v krátkosti, je, že máme 7 častí self. A to je self, ktoré vyhľadáva starostlivosť, self, ktoré poskytuje starostlivosť, defenzívne self, v prípade, ak tieto dve nie sú naplnené. Máme tu tzv. Zdieľanie záujmov, sexuálne a intimné self, vnútorné prostredie a vonkajšie prostredie. A ak chcete vedieť o tomto modele viac, tak si počkajte na ďalšie Reelsko, lebo ja ho úplne milujem a som ochotná naučiť každého, ako s týmto modelom pracovať, pretože mne osobne priniesol neskutočnú úľavu. To, že som dokázala sa nadýchnuť, to, že som dokázala priznať svoje traumy, to, že som si dokázala nájsť vzťah k všetkým mojim vnútorným s novým postavám, ktoré mám, a jednoznačne som dokázala priznať, že toto som ja a je to moja súčasť a ja nepotrebujem s ňou ani bojovať a nepotrebujem si k nej ani vytvárať vzťah, pretože ona jednoducho tam je. Takže ak chcete vedieť viac, dajte mi like a komentujte, čo vás možno zaujíma a ktorá časť tohto self je pre vás najviac zaujímavá, aby som vám pripravil o tom detailnejšie video. Krásnu dobrú noc.